Podarilo sa mi vytvoriť živíkov. Na živíkov sa volá Galistan a je to zliatina Gália, India a Cínu. Vidíme, že oproti Gáliu je tento kov tekutý aj pri izbovej teplote. Ak ho necháme zreagovať s chloridom mednatým, môžeme pozorovať, ako ožije. V Petriho miske dochádza k chemickej reakcii medzi atómami gália na povrchu kovu a jónmi medi v roztoku. Vytvárajú sa nanočastice medi, ktoré sa prilepia na povrch zliatiny a vytvárajú čierne sfarbenie. Keď sa na ne častice medi prilepia, zmení sa aj povrchové napätie. Ak sa pozorne pozrieš, môžeš vidieť aj väčšie kúsky medi. Čierna časť s meďou má nižšie povrchové napätie ako čistá zliatina Galistanu. Takže tie čierne časti sa začnú hýbať a trhať. Okrem toho môžu byť nanočastice medi pohltené aj zliatinou a preto sa táto reakcia opakuje. Keď ich všetky absorbuje, tento had sa znova premení na kvapku. Ak je k dispozícii viac medi, reakcia je rýchlejšia a preto sa kvapka hýbe v smere zvýšenej koncentrácie medi. Ak prisypem viac chloridu mednatého, zliatina ho začne pohlcovať a behať po Petriho miske ako Pac-Man. Galistan akoby začne prenasledovať chlorid mednatý, začne s ním reagovať a to čierne, čo môžeme vidieť, že necháva za sebou, sú zvyšné nanočastice medi. Keď je jej tam veľmi veľa, tak bude následovať až vtedy, pokiaľ ju všetku neabsorbuje a nezmení svoju štruktúru. Vtedy prestáva reagovať a zostáva len kvapka.